Nachádzame sa v Bratislave, v lokalite Trnavské Mýto, pred vstupom do novej polikliniky Procare Central Tower. Poďme sa pozrieť, ako sa sem dostanete, keď prichádzate autom. Na parkovanie môžete využiť druhé a tretie podzemné podlažie parkoviska nákupného centra Centrál, ktoré je po dobu 3 hodín bezplatné. V garáži vás navigačné tabule Procare nasmerujú na parkovacie miesta v blízkosti výťahov, ktorými sa dostanete priamo do priestorov polikliniky. Výťahom sa vyveste na 0. poschodie do klientského centra polikliniky Procare Central. Cez nákupnú pasáž vyjdete východom na ulicu Miletičova. Pokračujte vľavo a o pár metrov uvidíte vstup do novej polikliniky Procare Central Tower. Z parkoviska nám to sem trvalo len pár minút. Ambulancie novej polikliniky Procare Central Tower nájdete na 3. a 4. poschodí. Tešíme sa na vás.